Vrchárska obec Sihla leží v nadmorskej výške 950 metrov pri ceste spájajúcej Hriňovú s Breznom pod východnými svahmi Poľany. História obce sa začala písať so založením sklárne v roku 1759. Kedysi tu pracovala úzkokoľajová lesná železnička, ktorej model si môžete pozrieť na obecnom úrade. Pri vstupe do obce vás očarí štýlovo upravené námestie a zachovalá ľudová architektúra v podobe malebných dreveníc. V súčasnosti tu žije 211 obyvateľov. Obec a okolitá príroda je vyhľadávaná chalupármi, turistami a hubármi. Malebnou kamenistou dolinou prechádza značený cyklistický chodník. Na jej začiatku hneď za obcou sa nachádza prírodná rezervácia meandre kamenistého potoka. Zaujímavou atrakciou je stádo hucúlskych koní, o ktoré sa stará Hucúl klub. Oblasť Vrchy je výnimočná aj tým, že sa tu namiesto konských záprahov na prácu využívajú voly. Pravidelným podujatím typickým pre Sihlu sú preteky voľských záprahov, ktoré každým rokom navštevuje viac ľudí. V zime je pre návštevníkov k dispozícii lyžiarsky vlek v miestnom stredisku.